Pán podpredseda vlády a minister vnútra, dobrovoľný hasičský zbor Korňa je nastúpený na odozdanie hasičského vozidla. Hlásenie podal Fatura, veliteľ. Bohov! Vážený pán minister vnútra Robert Kaliňák, vážený poslanec Národnej rady Juraj Blanár, vážený predseda hasičského zboru, prezident hasičského zboru Alexander Niedly, vážený generálny sekretár dobrovoľnej ochrany Wendelin Horváth, vážený krajský riaditeľ hasičského záchranného zboru Jaroslav Kapusniak a ďalší vzácni hostia. Vážení členovia dobrovoľného hasičského zboru Korňa, vážení občania, milé dámy a páni, dovoľte mi ako starostovi obce Korňa vás srdečne privítať v mojom mene a mene všetkých občanov Korne pri príležitosti odovzdania nového plne vybaveného hasičského vozidla a protipovodňového vozíka našim dobrovoľným hasičom. Iba v krátkosti mi dovoľte, aby som vám priblížil našu obec. Vznik Korne sa datuje od roku 1954, teda tento rok oslavovala krásne 61. výročie. Korňa je obec mladá, napriek tomu má významné postavenie v oblasti horných Kisúc. V obci sa môžeme popíšiť korňanským ropným prameňom, ktorý je raritou nielen na Slovensku, ale aj v strednej Európe. Taktiež sa tu nachádza najväčšia krytá športová aréna v strednej Európe a pred mesiacom sme otvorili jeden z najmodernejších chrámov na hore Živčakova. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť na tých, kvôli ktorým sme sa tu dnes stretli. Mám na mysli dobrovoľný hasičský zbor Korňa. Dobrovoľný hasičský zbor Korňa oslavil minulý rok 60. výročie od svojho vzniku. Túto organizáciu vedie pán predseda Miroslav Smažák, veliteľom je Rastislav Fatura, majú spolu 64 členov, z ktorých 36 členov tvorí zásahovú jednotku, ktorá je vždy pripravená k pomoci občanom. Dobrovoľný hasičský zbor robí v obci dobré meno, a rovnako aj v zahraničí, a to najmä prípravou, výsledkami hasičských súťaží. Vážený pán minister, sme radi, že ste sa rozhodli obdarovať obec Korňa hasičskou technikou a po jej prevzatí by nám bolo cťou, keby ste za účasti poslanca Národnej rady odhalili sochu patrona hasičov, ktorá sa nachádza pred hasičskou stanicou. A na záver svojho príhovoru by som vás chcel požiadať o pár slov. Ďakujem pekne, vážený pán starosta, milí hasiči, milé hasičky, milé hasičata, milí Korňania. Aj pre nás je to naozaj milá udalosť. Hlavne preto, priznám sa, ja sa celý týždeň na to teším, pretože po tom týždni politického bláznica v Bratislave človeku dobre padne a sme na chvíľku stretnú normálnych ľudí. Ale dnes sme sa tu stretli predovšetkým kvôli hasičom, a tak mi dovolte povedať niečo ku vašim korňanským, pretože to je, dá sa povedať, ja chápem aj pán starosta, že ropný prameň je určite veľmi atraktívny, aj veľká športová arena, ale pre nás, ktorí sa venujeme bezpečnosti Slovenskej republike, patrí dobrovoľní hasiči z Korne slovenskej jedničke. Sú to určite dobrovoľní hasiči, ktorí patria k 5 najlepším dobrovoľným hasičským zborom na celom Slovensku, nielen a pre nás nielen z pohľadu výsledkov v športových súťažiach hasičských, ale predovšetkým z pohľadu nasadenia, obetavosti, toho, čo všetko dosiahli aj s vašou podporou, s podporou všetkých obyvateľov Korne, a akým spôsobom sa stavajú nielen k ochrane života, zdravia a majetku svojich spoluobčanov v obci, ale aj v okolí, kedy sú schopní prejsť desiatky kilometrov, aby pomáhali aj v odľahlejších regiónoch Slovenska, len aby naplnili to svoje poslanie, ktorému sú všetci verní. Svedčí o tom aj obrovská členská základňa, ktorú hasiči majú, a tak určite ani pán veliteľ, ani pán predseda neboli nervózni z toho, že či k vám dokvitneme. Zaujímavé tom bola to iba otázka času. Je síce pravda, že veľmi často mi to pripomína, ale by som nezabudol, ale myslím si, že
veľmi dobre vedia, že obísť Korňu to je bol jeden obrovský hriech. Chcem sa vám teda poďakovať. Chcem sa poďakovať všetkým vašim hasičom za prácu, ktorú robia pre svoju obec, pre svojich susedov. Najväčšou vzácnosťou dobrovoľných hasičov, keď tu vidím auto aj pôvodom z Ostravského kraja, tak áno, podľa farby spozná každý hasič na svete, že odkiaľ sú tieto oranžové autá. Tak ako v Čechách je táto tradícia úžasná na Morave aj na Slovensku a najvzácnejšie na tom celom je to, že to ľudia robia vo svojom voľnom čase. Robíte to bez nároku na odmenu. Robíte to na úkor svojich rodín ako to veľké poslanie naplniť to známe heslo, ktoré máte najčastejšie vyšité na svojich vlajkách: Bohu na slávu, blížnemu na pomoc. Aj preto, pán starosta, si vás dovolím trošku opraviť. V žiadnom prípade som neprišiel obdarovať dobrovoľných hasičov v Korni, ale prišiel som sa im týmto autom poďakovať. To auto je jedno poďakovanie za tú tvrdú drinu, ktorú roky pre svoju obec a okolie vykonávajú. Chcem sa na tomto mieste poďakovať aj tým najstarším za to, že tradíciu dobrovoľného hasičstva udržali aj v časoch, kedy to nebolo jednoduché, aj v časoch, kedy sa dobrovoľným hasičom až tak nedarilo, nesvietilo na nich to slniečko a netešili sa takej podpore. A aj za to, že boli schopní odovzdať tradíciu mladším. Tým mladším sa chcem poďakovať, že sa dali k dobrovoľným hasičom, pretože v dnešnom svete internetu by naozaj mali asi 1000 možností, ako tráviť svoj voľný čas, a oni sa rozhodli, že ho budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. Takto vyzerá mladá generácia, čo viac si od nej môžeme želať. Ja som presvedčený, že ak v jej rukách bude Slovensko do budúcna, nikto sa o jeho svetlú budúcnosť určite obávať nemusíme. Takže ešte raz to zhrniem, jedna veľká vďaka, jedna veľká auto, jeden veľký potlesk pre vás. Ja som veľmi rád, že prijal pozvanie aj pán župan Juraj Blanár, pre mňa predovšetkým poslanec Národnej rady, pretože viete veľmi dobre, tradícia dobrovoľného hasičstva vznikla pred viac ako 160 rokmi nedaleko v turčianskom Svetom Martine a som rád, že po viac ako 160 rokoch sa konečne podarilo prijať nový, prvý samostatný zákon o dobrovoľných hasičoch, o dobrovoľnej požiarnej ochrane na Slovensku a tak vlastne rozbehnúť projekt znovu oživenia dobrovoľných hasičských zborov, aby sme dokázali lepšie ochrániť Slovensko. A neznamená to iba tomu, že sme chceli tým zákonom zdať úctu alebo postaviť dobrovoľných hasičov na ten piedestál, ktorý si zaslúžia, ale je to aj o tom, že každoročne môžu čerpať príspevky z rozpočtu ministerstva vnútra na obnovu svojej techniky, ochranných pomôcok, uniform a podobne, ale že môžeme obnoviť aj kolesovú techniku a tak ako tu v Korni aj ďalších 550 obcí na Slovensku dostanú takéto nové prvozásové vozidlo Iveco Daily aj s výbavou. Ďalším 300 obciam sme zrekonštruovali veľkokapacitné cisterny na podvozkoch Tatra, tak ako dnes dostane Skalité. A takisto ďalších viac ako 900 obcí dostane aj protipovodňové prívesy prvej pomoci s výbavou. To znamená, tak aby sme lepšie odolávali tým vrtokom počasia, ktoré nás pravidelne sprevádzajú. Korňa má výhodu, že ako v tej reklame má 2 v 1, to znamená má celú súpravu. A táto súprava v praxi znamená takmer viac ako 5000 litrov čerpacej kapacity za minútu a to si myslím, že je naozaj efektívny prostriedok na pomoc občanom. Takže ešte raz sa chcem naozaj poďakovať, nechcem dlho hovoriť, na Slovensku platí, že reči majú byť krátke, dlhá má byť klobasa. Takže ja už vám len zaželám veľa šťastných výjazdov, veľa šťastných návratov z týchto výjazdov. A taká malá prosba, nie je to prvé auto, ktoré máte, myslím si, že patríte k tým zborom, ktoré sa vždy posnažili o to mať tú najlepšiu techniku v okolí, ale toto autičko má aj ďalších 750 litrov nádrže na vodu a tak skúste nezabudnúť na Veľkú noc na vaše kornianske dievčatá a pekne ich popolievať, nech nám rastú do zdravia, do krásy, sú tam také krásne malé prúdnice. Je tam aj taká veľká, to je na svokry, ale každý podľa toho, čo bude potrebovať. Takže nech sa vám darí, ešte raz veľmi pekne ďakujem za milé privítanie a želám všetko najlepšie. Ďakujem, poprosím vládnu ministrovi vnútra za príhovor. Teraz mi dovolte, aby som odozdal slovo predsedovi Žilinského samosprávneho kraja, pánovi Blanárovi. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán minister, vážený pán starosta, vzácni hostia, predovšetkým milí Korňanci, ale ja by som rád aj oslovil mojich kolegov, dobrovoľných hasičov, pretože ja som ešte stále dobrovoľným hasičom mojej rodnej obci v Trnovom, pri Žiline a viem veľmi dobre posúdiť, že čo to znamená pre dobrovoľných hasičov, pre dobrovoľný hasičský zbor, keď príde takáto nová technika. Je to naozaj skvelé a to, čo sa podarilo v tomto poslednom období, je niečo, čo treba aj takýmto spôsobom spomenúť, lebo obnova techniky, určite si budete tí starší pamätníci pamätať, že bola naposledy niekedy v 70. rokoch, keď prišli avie, potom dlho nič.
Dnes tu prichádzajú úplne nové autá, ktoré sú prispôsobené dnešnej dobe, pretože je tam najmodernejšia technika a v tomto prípade u vás aj tento protipovodňový príves. Je to niečo, čo naozaj je skvelé. Preto mi dovolte, aby som aj ja v mojom mene vám poďakoval za vašu prácu. Za všetko to, čo robíte pre obyvateľov nie len vašej obce, ale aj okolitých obcí. Pozeral som, ako ste aj máte zaznamené, ako ste zasahovali v Turzovke, keď bol požiar, a na okolí, keď sa čosi udeje, vždy ste tam a tak to má byť. Takže ja vám chcem poďakovať a pevne verím, že v tej knihe, ktorá už sa dnes dáva do tlače, budete mať aj vy svoje krásne miesto, pretože vy ste taká obec, kde sa málo ktorá môže pochváliť tým, že hneď pri vzniku obce vznikol aj dobrovoľný hasičský zbor. A to naozaj tu platí. Ale dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti poďakoval aj nielen mojom mene, ale aj za všetkých obyvateľov nášho kraja, pánovi ministrovi a jeho kolegom, pretože oni prišli s touto iniciatívou, našli spôsob, ako dostať finančné prostriedky do tejto novej techniky a dnes môžeme povedať, že po nielen tu na Kysuci, ale po celom našom kraji sa prideľujú takéto autá a je to obrovská pomoc. V tomto roku je to nejakých 105, predtým to bolo nejakých 50 a množstvo zrekonštruovaných aut. A preto, pán minister, chcem ti popriať pevné zdravie, aby sa ti darilo. Nemáme robotu? Varíme kapustnicu. Áno, ale nehoď. Takže, pán minister, chcem ti popriať pevné zdravie, aby sa ti darilo, aby si takéto dobré zvyky zachoval, pretože ešte dosť obcí aj v našom kraji, ktorí takéto auto by potrebovali. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. No a maličký dovetok. Dámy, keď hovoril pán minister o tej Veľkej noci, nemusíte sa obávať, lebo nie všetky ste sa usmiali, boli ste také zamračené, je tam tak malá prudnica, o ktorej hovoril, tak krásne rozprašuje to ako rosička. Nemusíte sa bať. Nech žije dobrovoľný hasičský zbor Korni. Všetko dobré. Ďakujem pánovi Županovi, veľmi dovolte, aby som poprosil podpredsedu vlády ministra vnútra, aby do rúk veliteľa odozdal kľúče od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujeme. Ďakujem, kľúče sú v správnych rukách. Dovolte mi poprosiť dôstojného pána, aby požehnal toto vozidlo. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého.